Kámo, to ma budí. No čus, kámo, čo chceš? Čau, kámo, neviem, či vieš, ale už to 3 roky, ako si začal natáčať na YouTube a ako si vydal svoje prvé video. Áno, akože viem, veď chcel som aj natočiť zajtra video, nie? Kámo, už zajtra to máš vydať. Do piči, veď... A vážne, do rici, do... Takže dámy a páni, chcem vás privítať u vysielania už 3. ročníka našej skvelej a veľmi serióznej internetovej show, kde z takého dôvodu vysledujete osobu, ktorá nemá potuchy, čo robí, ale robí to a vás to baví. Takže vítajte a poďme na to. Takým šialeným spôsobom tento kanál za 3. rok vysielania dokázal nazbierať až 196 odoberateľov, čož je crazy, pretože hej, minulý rok naše vysielanie malo iba okolo 100 odoberateľov, čož hej, je obrovský pokrok a ja vám za to veľmi ďakujem a dúfam, že budeme len narastať. Dobre. Za tento rok najsledovanejšie video bola reakcia na Tarasa Povorozného, a.k.a. Tariho, kde údajne skončil, ale všetci vieme, že blafoval. A čisto z normálnych IRL videí malo najväčšiu sledovanosť video, to ktoré som zabudol. Áno. Video, kde ukazujem, ako správne sa varí krupicová kaša, pretože samozrejme nebyť našeho skvelého internetového kanálu by to nikto samozrejme nevedel a všetci by ste pripálili to, že áno. Takže áno, toto sú stále dobré čísla. Podarilo sa nám navýšiť produkciu videí oproti minulému roku, pretože minulý rok sa nám podarilo vyprodukovať iba 18 videí, čo bol najhorší rok za posledné tieto 3 roky. Tento rok sme dokázali vyprodukovať až 21 videí, čo síce nedobieha počet videí, koľko sme dokázali vyprodukovať za prvý rok natáčania, čo už bolo takých 23 až 27, okolo takého čísla. Ale aj tak sú to dobré pokroky, pretože treba vydávať častejšie. Snažím sa, ale niekedy to jednoducho nejde. Ale dúfam, že som sa aspoň za tie 3 roky posunul. Dobre. A vlastne týmto mi došlo všetko, o čom som chcel asi rozprávať, neviem. Áno ľudia, hej, to teraz trošku menej kedy sme na tomto kanále boli seriózni. Okrem Utariho, že áno. A reakcia toto. Hej, akože ľudia, fakt ďakujem vám za tých 196 odoberateľov. Pre mňa, aj keď je to malé číslo, pre mňa je to jednoducho veľké číslo. Hej, jednoducho dáva mi to tú motiváciu a všetko, že hej, raz tam bude tá 1000. A možno niekedy z tohoto niečo zarobím. Hej, a možno nie. Ale hej, hlavné je, aby to bolo zábavné, aby to bavilo mňa a aj vás. A o toto ide predsa. Hej, akože ľudia, neviem, pre mňa je to akoby včera, čo som vydal prvé video o Wi-Fonke. A ja nechápem, jak to fakt tak strašne rýchlo letí. Veď nedávno som len točil varenie o tom, ako urobiť Oreo sushi, alebo tak nejak, jak sa to video menovalo, tak nejak, hej. A teraz už tu točím video o tom, ako sme tu 3 roky. To je šialené. A fakt vám ľudia ďakujem za podporu. A áno, dúfam, že budete so mňou aj naďalej a dúfam, že budeme len rásť. Áno. Hej, síce, áno, posledný mesiac som nevydal nič. Aj keď som chcel aj toto, ale vošli do toho prázdniny a rôzne komplikácie.
A tiež som bol lenivý hovado, ako väčšinou. Videá nemám potuchy, jak teraz budú vychádzať, áno. Pretože z rôznych dôvodov špecifických. Veď trochu špecifikujeme, že áno. No jednoducho, fakt neviem kedy, ako často budú vychádzať videá. Ja to vidím tak, že asi jedno za 2 týždne, prípadne, fakt keď je výnimka, jedno za týždeň. Uvidíme podľa toho, čo ja pôjdem. Pretože aktuálne mám počítač tu na Liptove u mamky. A keďže ja bývam u oca, tak mám obmedzený jednoducho čas, kedy tu môžem pracovať na tomto. V podstate mám na to iba 2 dní z 2 týždňov, takže hej. Chcem tvoriť viac kreatívnych vecí, napríklad chcem urobiť video, netuším kedy zase, ale hej, napríklad chcem rozobrať tú hovadzinu, pretože ja som si ju takých 4-5 mesiacov dozadu jednoducho doniesol zo školy, lebo to mali vyjadzovať, lebo hej, staré počítače. Tak sme si to mohli zobrať a hej, nezoberte si takéto OG, hej, to má Windows Vistu. Takže hej, určite bude video o tom, jak rozoberám toto. A hej, chcel by som robiť viac prepracované video. Toto sa mi fakt zaujímavé bude strihať, lebo ja mám tendencie sa zasekávať. A hej, potom to znie dosť retardovania. Takže hej, prosím, nedivujte sa, že často sú v tých videách strihy a toto. Ja len chcem, aby ste to počuli súvisle a nie tak zasekávano, ako to rozprávam. Lebo hej, to je moja vada v reči, že ja sa zasekávam. Alebo viackrát zopakujem dané slovo. Ale dosť veľká zmena, pravdepodobne čo skoro nastane, alebo tak nejak no. Chcem si premenovať kanál, áno, je to veľká vec, lebo hej, už 2 roky idem pod týmto menom. Už nieraz sa mi stalo, že napríklad taký, že ľudia nevedia, jak to meno vysloviť alebo toto. Lebo hej, ono to má byť v podstate samo len s ďalším M, aby to dávalo zároveň akože 5 munícií. Lenže hej, ľudia nevedia, jak to vysloviť a toto a jednoducho musím nájsť niečo. Jednoducho taký názov, čo bude jednoducho ľahko vysloviteľný a toto, lebo hej, jednoducho a celkovo sa chcem zmeniť to meno, lebo mi tak nesedí to na teda meno, názov tohoto kanála, no. Takže hej, to je všetko. Užívajte a ďalšie video pravdepodobne o 2 týždne. A tak, no, dobre. Užívajte a hej, sledujte Instagram, ktorý je samozrejme dole v popisku a hej, napíšte napríklad, ak by sa tento kanál mohol volať, alebo neviem, jak dlho ma už sledujete, od koľkých odoberateľov a toto. Takže vidíme sa na budúce a zatiaľ čus.